Franko kýva zo zadu. Franko. Vítelke. Poď do rytmu. Ty hovado chrápane. Poď Franko, aj my ideme s rukami. Dobre. Stanko si ide solo, čo ti jebe, vytrhal zadnú sedačku. Vykúšam ti krk! Stano, ísť do druhého kola! Kruky, kruky! Hova to nepričetné! 3, 2, 1, go! Podstano, ešte vydrž! Pevný stred! Dopínaj ty lakte! Pevný! Dobre, break!